Canada, qui n'est qu'un ami mignon. Ça se vago en suite. Dnes si spravíme čevapy. Budeme na to potrebovať mleté mäso, kypriaci prášok, cesnak, vodu, soľ a pepeľ. Cesnak so soľou rozozrieme. Všetko dáme do mixera a premixujeme. Posypeme kypriacim práškom. Osolíme. Ochorejme. A potom premixujeme. Takto premixovanú zmes priložíme do misky a necháme odvojiť. Spravíme si rolky. Takto pripravené čevapy dáme na gril. To sú moje čevapy. Iné vieda, inika nevi miňa, za sebalo ovom svita.